Takže čaute všetci, za volantom Matthew a v dnešnom videu tu budeme mať Blood and Iron. Je to celkom taká hra, dosť jednoduchá, proste vyberiete si jednotku, divíziu a tak ďalej. A máte proste Napoleonové vojny, hej, dobíjajte sa navzájom, hej, poznáte to. Matthew, co? Dnes malo byť Q&A. Aha, kurník, Takže čaute všetci, za volantom Matthew a dneska tu znova budeme mať váš milovaný Q&A. Veľa vás ste si ho pýtali, už prišli nejaké tie otázky na mňa, takže nebudem to obkecavať a poďme rovno na to. Prvá otázka, najobľúbenejšia značka steroidov? No, pravdu povediac, bolo, teda chcel som povedať, čo ja steroidy neberiem maximálne, tak proteín a kreatín, to je všetko také 15 rokov a asi hej. To je všetko, čo vám tak môžem povedať. Maximálne ešte to, že chodím do školy ešte stále chodím do školy, pozor na to. Koľko dávaš na drepy? No všetky, to je jedno. Keď prídem do jednej posilky, kde majú len 10 kg, to zdvihnem 10 kg. Keď prídem do posilky, kde ponúkajú 300 kg, zdvihnem 300 kg, pohoda, zdvihnem všetky. Asi najskôr Airsoft a plánujem niekedy aj z neho dať video, vám ukázať, aký som srač v tom. Skúsil by si niekedy Five Nights at Freddy's? No vôbec som nad tým ani nerozmýšľal, ale v budúcnosti plánujem urobiť na tú tému video, takže možno hej, možno nie, uvidíme. Ako dlho robíš YouTube? No, YouTube robím od roku 2018, čiže 5 rokov. Moc sa tomu aktívne som nevenoval sa, teraz sa tomu veľmi aktívne venujem. Jej, to som bol vtedy mladý, veril som, že budem slavný. No, odvtedy som zostarol, nič sa nezmenilo, hadam. Robíš autoškolu? Áno, robím autoškolu, čo skoro by som aj mohol skončiť a keď skončím, tak plánujem možno urobiť tutoriál, ako zvládnuť autoškolu, lebo teraz je to trocha iné a asi hej, pochváliť sa vám s mojimi skúsenostiami a tak ďalej. Ďalšia otázka, kedy bude Hardcore? Johoj. Viem, Hardcore už nevyšiel dlhšiu dobu, veľa vás si ho pýta, trocha som nemal čas, lebo Hardcore je veľmi náročné natočiť, aspoň tie 10 dní, alebo koľko to robím ja vlastne. Tie 10 dní trvajú, jeden deň má 10 minút, takže 10 dní krát 10 minút je... A few moments later. Neviem, proste veľa hodín mi to trvá, kým to natočím, kým to zostriham, kým to ešte upravím, aby bolo poriadne. A kým zrobím náhľadovku, tak je to veľmi pracné, ale snaď na budúci týždeň už niečo bude. Asi hej, budem sa snažiť, aby na budúci týždeň bol konečne Hardcore. OK, posledná otázka. Aký si vysoký? Kamo, ja mám 6 stopy, 6 nohy, 6 chodidla som vysoký, presne tak som 6 chodidla vysoký. No a to by bola asi posledná otázka, viacero ste mi neposlali, takže ak chcete znova nejaké Q&A, neváhajte, píšte do komentárov 300 otázok, ja na aspoň väčšinu skúsim odpovedať a to bude asi všetko a ja idem spať. Sebi ruke Clintone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti. Sebi ruke Clintone, gospodine žuti, ne diraju srpsku zemlju, bolje ti je čuti.